Každé stabilné lešenie začína správnou montážou. V tomto videu vám krok po kroku ukážeme, ako jednoducho a bezpečne postaviť pojazdné hliníkové lešenie. Možno si poviete, že montáž lešenia je zložitá. Pravda je však iná. S naším modulárnym systémom to zvládnete rýchlo a jednoducho, bez potreby akéhokoľvek náradia. Začnime základom. Položte spodné rámy na zem a do ich spodnej časti zasunte kolieska s výškovo nastaviteľnou skrutkou. Rámy postavte do zvislej polohy a stúpnutím na červenú brzdu zabrzdite všetky kolieska. Na najspodnejší priečnik rámu pripevnite červené vodorovné vzpery z oboch strán. Potom nasunte 2-metrové rámy na seba a poistite ich proti vypadnutiu. Uistite sa, že na jednej strane je rám s rebríkom a na druhej bez. Presne tak, ako to má byť. Na spodný priečnik pridajte modré uhlopriečne vzpery do tvaru písmena X. Práve tie vytvoria základnú pevnosť celej konštrukcie. Do výšky približne 2 metrov položte podlážku s otvorom pri rebríku a poistite ju. Na všetky 4 rohy pripevnite stabilizátory. Spodná časť pod prvý priečnik, horná približne vo výške hlavy. Nastavte ich do 45-stupňového uhla pre maximálnu stabilitu. Vylezte na podlážku cez otvor a pripevnite ďalšie modré uhlopriečne vzpery tak, aby nadväzovali na spodné. Na najvyšší priečnik rámu upevnite červené vodorovné vzpery. Pokračujte montážou ďalších rámov rovnakým postupom. Zasunúť, zaistiť, skontrolovať. Navrch položte druhú podlážku a pripevnite 4 červené vodorovné vzpery vo výške kolien a pásu. Tým vytvoríte bezpečnostné zábradlie. A je to hotové. Vaše lešenie je pripravené na prácu. Pred použitím nezabudnite skontrolovať všetky poistky a stabilizátory. Svet lešenia. Vaše výšky, naše riešenia.